Vítajte pri ďalšom z našich videí spoločnosti Kovian. Dnes si povieme niečo o zinkových a hliníkových sprejoch. Zinkové spreje sa používajú buď na opravu zvarov, alebo ich môžeme použiť ako základný náter a zvýšiť tak odolnosť výsledného produktu voči poveternostným podmienkam. Naším favoritom je sprej od firmy V+S. Obsahuje 90% zinku a je ideálny na opravy rôznych zvarov. Výhodou je jeho optimálne zladenie s čerstvým žiarovým zinkovaním a jeho odolnosť je do 300 stupňov. Ďalším obľúbeným sprejom je sprej značky Rework, ktorého hlavné výhody oproti ostatným sú veľký objem 500 ml a jeho trvanlivosť je 60 mesiacov od výroby. Je teplotne stabilný do 360 stupňov. Tento sprej od talianskeho výrobcu Bosong má obsah zinku ohromných 98% a je odolný do 300 stupňov. Oproti iným sprejom vyniká tým, že pri správnom použití zasychá už do 90 sekúnd. Tým, že nepráši a nesteká, urýchľuje celkovú dobu práce na vašich projektoch. Posledným zo zinkových sprejov je ďalší sprej od firmy V+S, ktorý má dobrú vodivosť pre bodové zváranie. Jeho odolnosť je 300 stupňov Celzia a možno ho ľahko prelakovať bežne dostupnými farbami. V porovnaní s ostatnými zinkovými sprejmi po zaschnutí nadobudne matnú šedú farbu. V portfóliu hliníkových sprejov máme dva spreje od výrobcu V+S. Oba spreje sú vhodné na dodatočnú ochranu proti korózii a zlepšenie vzhľadu. Tie sú použiteľné pre všetky kovové povrchy a sú odolné do 400 stupňov. Oba sú elektricky vodivé, bodovo zvárateľné a navyše kyselinovo a alkaidsky rezistentné. Spreje sa od seba líšia len odtieňom. Ak si chcete zjednodušiť svoju prácu, je možno si zakúpiť takúto šikovnú striekaciu pištoľ. Pre odber našich videí klikajte sem a celú našu ponuku zinkových a hliníkových sprejov nájdete v popise tohto videa.